Tento rušeň oranžového náteru má priliehavý názov Pomaranč. Bol vyrábaný v lokomotívke ČKD Praha. Pôvodne mal výkon 2000 konských. Dve prevedenia týchto rušňov T679 má zabudovaný párny generátor, ktorý umožňoval vykurovanie osobných vlakov Arrow. Prevedenie pre nákladnú dopravu má označenie den Spitznamen Apfelsine oder auf Slowakisch Pomaranč. Diese Lokomotive ist in den Jahren von 1961 bis 1965 von den Lokomotivwerken ČKD in Prag für den schweren Güterzugeinsatz gebaut worden. Von dieser Lokomotive gibt es zwei Baulose. Einen Typ, der nur für den Güterverkehr eingesetzt wurde, ohne einen Dampfgenerator. Die Maschine, die Sie im Moment auf der Drehscheibe sehen, die hat auch einen Dampfgenerator eingebaut und ist gleichzeitig auch für den Gasol. Ktorí majú ten trabant, ktorí ho vlastnia. Ktorí ho... Ešte dve pôjdu. No ako ďalší sa predstaví rušeň ruskej výroby, vyrábaný v lokomotívke Vorošilograd v rokoch 66 až 79. Tohoto rušňa bolo vyrobených pre ČSD 600 kusov. Rušeň má výkon 2000 konských síl. Zaujímavosťou je, že pohon zabezpečuje dvojtaktný dízlový spalovací motor označenia 14D40 s dvojstupňovým preplňovaním. Tento rušeň bol priliehavú prezývku Sergej. Ja som dohodnutý s rušnovodičom, že vám predvedie zvuk tohoto rušňa v plných otáčkach, takže skúsime zrealizovať tú akciu a budete si môcť vyskúšať zvuk dvojtaktného dízlového motora o výkone 2000 koní. Insgesamt 600 Lokomotiven dieses Bauloses hergestellt. Diese Lokomotiven waren im gesamten Ostblock bei allen Eisenbahndirektionen vertreten, ob Ungarn, ob Polen, ob die ehemaligen CSD und die Deutsche Reichsbahn Polen. Diese Lokomotive war überall zu finden. Sie hat eine zulässige Höchstleistung von 2000 PS, ist also vergleichbar mit der Leistung der Dampflokomotive Stoker, die wir gesehen haben mit der Bezeichnung 556. Diese Maschine gehörte Diese Maschine gehörte unter anderem zu den Diesellokomotiven, die auch in der Slowakei die Dampftraktion abgelöst hatten und durch Dieselloks ersetzt. Interessant wäre noch, bei dieser Maschine hat man nachträglich einen Schalldämpfer einbauen müssen, weil diese Schwingungen, die Sie vielleicht auch beim Hochtouren der Maschine jetzt wahrgenommen haben, Bahnwärterhäuschen und andere Gebäude, die an der Strecke standen, beschädigt wurden. In Bratislava. Píšať ti netreba?
No a ako ďalší budeme predvádzať rušeň M62001. Je to muzeálny rušeň maďarských železníc. Tento rušeň doviezol sem do priestorov výstaviska priamy vlak z Budapešti s návštevníkmi. Je to rušeň presne toho istého prevedenia, ktorý sa teraz predvádza na Točni, takže je to vlastne maďarský Sergej s tými istými parametrami. Auf der Drehscheibe sehen Sie jetzt das ungarische Pendant zu dieser Diesellokomotive, die wir gerade eben auf der Drehscheibe hatten. Diese Maschine, wie gesagt, zu finden bei allen Eisenbahndirektionen im damaligen Osteuropa. Vielleicht noch zu den Spitznamen. In der Slowakei trug diese Diesellokomotive den Spitznamen Sergej, begreiflich, weil sie in der ehemaligen Sowjetunion hergestellt wurde. In der ehemaligen DDR nannte man diese Lokomotive Tigertron. Maďarský Sergej v otáčkach a možno sa tak trošku čudujete, že ten predchádzajúci vydával tlmený dunivý zvuk. Naozaj je to tak, tento rušeň má zamontovaný tlmič výpuku a náš slovenský muzeálny Sergej tento tlmič výpuku nemá, bol odstránený, aby sa rušeň zachoval v tom prevedení, ako bol pôvodne dodávaný. Totižto prvá séria Sergejov bola dodaná bez tlmiča, ktorý bol dodatočne na tieto rušne zabudovaný. Preto ten rozdiel v tom zvuku v otáčkach spaľovacieho motora. Beim Hochtouren des Motors jetzt soeben haben Sie bestimmt gemerkt, dass diese ungarische Lokomotive wesentlich leiser ist. Das hat seine Ursache in dem nachträglich eingebauten Schalldämmer. Die slowakische Maschine ist in den absoluten Ursprungszustand zurückversetzt worden, so wie sie ursprünglich das Werk verlassen hat, ohne diesen Schalldämmer, früher auch bei den CSD. Auch bei den CSD sind diese Lokomotiven im Betriebsdienst mit dem eingebauten Schalldämmer verkehrt. Nochmal, die ungarische Lokomotive hat ihn und ist aus diesem Grunde wesentlich leiser. Postupne ste mali možnosť zliadnuť exponáty, ktoré pochádzajú z 19. a z 20. storočia. Na záver by sme predstavili rušeň, ktorý je z 21. storočia, vyrobený v roku 2004. Tento rušeň je vo vlastníctve spoločnosti. Urazí túto vzdialenosť priemerne za 19 hodín. Najväčšia rýchlosť tohoto rušňa je 140 km za hodinu. Prenos výkonu je už moderný. Dízlový motor vyrába striedavý prúd a v podvozkoch sú zabudované 4 asynchronné trakčné motory. Rušeň vyrobila firma Siemens, je to tzv. Eurobežec označenia 2016 spoločnosti LTE.
haben wir uns bisher von den Herstellungsdaten in 2016 von dem Schienenbetreiber LTE. Diese Lokomotive ist von Siemens hergestellt worden, hat ein Gewicht von 80 Tonnen und ist für eine nach Gers nad Rhonon. Dort befindet sich ein großes Aluminiumwerk. Diese Entfernung entspricht ungefähr 700 Kilometer und wird mit Ganzzügen innerhalb von 18 Stunden bewältigt. Diese Lokomotive trägt den Spitznamen Herkules und ist als Typ vom Hersteller Siemens unter Eurorunner ER20 registriert. Wir beenden jetzt das Drehen, die Repräsentation der Lokomotiven auf der Drehscheibe. Es werden für Sie jetzt Führerstandsmitfahrten organisiert, kümmern sich Aufenthalt und noch viel Sonne und schöne Eindrücke. T435-093. Je to prvý sériovo vyrábaný dízlový rušeň pre ČSD s najväčšou rýchlosťou 60 km za hodinu. Pohon zabezpečuje 6-válcový stojatý naftový motor s válcami o vrtaní 310 mm. Podvozky majú ešte prevedenie pensylvánskeho typu, takzvané s labutými krkmi. Za ním je opäť výnimočná lokomotíva, tak ako diesel. Tá dieselová lokomotíva je prvý použiteľný veľkosériovo vyrábaný typ hnacieho vozidla. Elektrický rušeň je prvý sériovo. Mit der Baureihenbezeichnung T435 ist in den Jahren von 1958 bis 1962 in einer Stückzahl von 150 Stück hergestellt worden. Sie hat eine zulässige Höchstgeschwindigkeit von 60 Kilometern in der Stunde und eine dieselelektrische Kraftübertragung. Die Lokomotive, die elektrische Lokomotive hinter der Diesellokomotive trägt den Stütz gebaut worden und die Spannung von 3000 Volt in den Skoda-Werken in Pilsen. Sie ist für eine Höchstgeschwindigkeit von 120 Kilometern in der Stunde zugelassen und beide Lokomotiven werden von den Eisenbahnfreunden in Boden betreut. Na prvý pohľad predvádzaný rušeň, ktorý vchádza na točňu, sa nápadne podobá tomu, ktorý bobinu z točny odtiahol. Je to naozaj tak. Tento rušeň je pokračovaním výroby rušňa T435. Tento rušeň bol vylepšený. Tu už máte možnosť vidieť podvozky, ktoré ako sa spomívačkového typu. Zaujímavosťou tohoto rušňa je, že bol vyrobený pre bývalé Československé štátne dráhy počne 221 kusov v jednej sérii, teda všetky rušne sú úplne rovnaké a zhodné. Tieto rušne vyrábala lokomotívka ČKD Praha, boli